V rámci výjazdového piatkového dňa zavítal primátor mesta do Centra sociálnych služieb na Volkerovej ulici. To bolo v tomto roku úspešné v projekte z Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie a dotačné prostriedky získali aj z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny i z mesta Bardejov. Je to vďaka vynikajúcej spolupráci samosprávy a štátnych orgánov, či už na úrovni kraja, okresu alebo štátu. Ale nie je to len o tom, je to aj o kvalitne spracovanom projekte. Okres Bardejov je zahrnutý medzi tzv. Najmenej rozvinuté okresy v rámci Slovenskej republiky. Z tohto dôvodu cez Ministerstvo informatizácie a regionálneho rozvoja máme vyčlenenie pre náš okres finančné prostriedky, ktoré vieme prostredníctvom riadiaceho výboru prerozdeliť žiadateľom. V tomto prípade pre tento rok máme vyčlenených 1,06 milióna eur, ktoré sme na ostatnom riadiacom výbore rozdelili. Toto je jedna z aktivít, ktorá bola úspešná. Tam nám bola schválená čiastka vo výške necelých 120 tisíc eur. Týchto 120 tisíc eur bude použitých na vytvorenie a skvalitnenie systému EPS a HPS. Je to elektrický požiarny systém a hlasový požiarny systém v zariadení pre seniorov na Toplianskej ulici. Finančné prostriedky z mesta využili účelovo, a to na nákup nového motorového vozidla. To naše staré auto už malo fakt cez 20 rokov, tak sme požiadali mesto Bardejov takisto nejaké finančné prostriedky vo výške 28 tisíc eur. Nové polohovateľné postele zvýšia komfort klientov a faktom je, že sa aj zjednoduší práca personálu. Pri poslednej návšteve pána štátneho tajomníka, pána Ondruša, boli nám slúbené nejaké finančné prostriedky z dotácie Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Boli vo výške 20 tisíc, z čoho sa nakúpili polohovateľné postele s veľmi kvalitnými antidekubitnými matracmi. V počte kusov 20, 10 bolo daných na zariadenie pre seniorov tu na Volkerovu a druhých 10 bolo určených na zariadenie pre seniorov na Topliansku. Keď je klient ťažký, môžeme ho zdvihnúť, môžeme ho dať ľahnúť, spustiť mu nohy, polohovať ho. Čiže pre nás je to veľmi výborné. Ste si vyskúšali už tú posteľ? Ešte nie, ale myslím si, že je to otázka času a uvítam to aj ja.